Psst. Nechaj ma, ja viem. To je ono, to je môj chlapec. Hrozný hic. Myslím, že sa potím. Myslel som, že je to biologicky vylúčené a pritom, pozri. Wow. Áno, jednoznačne tvoj chlapec. Dobre, tak mu treba trocha pomôcť. No tak vy, odborníci, spravte atmošku. Fajn, nechaj to na mňa. Ja viem, ako urobiť atmošku. Sleduj. Gedy, hej. Dievča, hej. Toč sa, strácam reč. Krúca, ako chceš. Dole, veď to vieš. Ešte nižšie skús to tiež. Hej, to má byť romantika. Pedro, to je trocha agresívne. Neberiem ti tvoju kreativitu, ale myslím, že mám niečo lepšie. Počúvaj. To už znie nádejnejšie. Neveril som tomu, nehľadal som, nečakal som, že ťa nájdem. V tom som náhle zbadal tvoju tvár. Pozri, ten nádherný západ slnka. Áno. Psst, Blue, tu dole, povedz jej, máš nádherné oči. Správne, dobrý nápad. Mám nádherné oči. Áno, uznávam, sú pekné. Nie, jej oči. Hej, jasné, tvoje oči sú super, nie moje. Teda aj moje sú slušné, ale tvoje. Stavím sa, že na obe vidíš. Blue, povedz jej, čo cítiš. Perla, Áno? už dávno ti chcem povedať, že sa... To je mé, ako to v sebe dusíš. Počkaj, ty sa dusíš. A to nič. Vydrž. Cítim niečo viac než... Poď znova. Ešte. No, je to talent.